Ahojte, vítam vás pri novom videu a máme tu Fashion Haul z Remix Shop. Remix Shop je to volám sekač na steroidoch, čiže second hand na steroidoch, pretože ja nie som človek, ktorý by nakupoval v second handoch, ale Remix Shop je v podstate outlet a second hand v jednom a som si istá, že sa to stane vašou novou závislosťou, keď tam raz zavítate. Remix Shop pridáva stovky kúskov do ponuky každý jeden deň, no a každým dňom, ktorým tam ten kúsok strávi, tak sa znižuje jeho cena, takže vy ešte aj z tej outletovej alebo secondhandovej ceny môžete mať brutálnu zľavu. Ja som si teda vybrala niekoľko kúskov, takýto haul som už robila, ja vám dávam link aj dole do popisu, vtedy som si objednala za 250 € a teraz je to približne taká istá suma, cca 230 € som tam minula, ale mám tu kopec krásnych nových kúskov, väčšina z toho bola normálne, že s výsačkami ešte. Majú krásne spracovaný ten e-shop, rôzne ponuky, sú aj dni, kedy tam majú, neviem, akciu na kabelky alebo akciu na nejakú značku a vtedy môžete využiť aj promokód a má to za lacnejšie. Hore máte kategórie všetko, second hand a outlet. Ja som teda skôr tá outletová, takže ja vždy idem do tej kategórie outlet a čo je super, vy sa môžete tie veci filtrovať podľa asi 50 rôznych filtrov, od značky cez veľkosť, farbu, stav. A posledná vec, ktorú vám pred tým try-on haulom poviem, je, že vy si môžete aj predať tie veci. To vám tiež dám link dole do popisu, stačí keď im pošlete veci, oni ich za vás nafotia a predajú, takže myslím si, že vynikajúce. No a ešte predtým, ako začnem, všetko príde krásne zabalené v krabici, dodanie je veľmi rýchle, mne to prišlo asi za 3 dni od objednania, a to som objednávala večer, plus všetko je v samostatných sáčkoch, takže nič sa od ničoho nezašpiní. Ja už som to všetko vybalila, pretože to už nosím a z dôvodov, že už mám aj tak preplnený byt, tak som proste odstranila tú krabicu, ale všetko príde tip-top zabalené. No, ja už tu mám otvorenú objednávku, takže vám budeme hovoriť, čo skade je a koľko ma to stálo. Začnem týmito nádhernými koženými čižmami značky Zara, ktoré boli už s výsačkou, ale už som ich mala, takže výsačka je odstránená. Ktoré som si chcela kúpiť ešte, keď boli normálne v Zare, ale vtedy už nemali moju veľkosť, ale pamätám si, že stáli 120 €. No a na Remix Shop som ich našla nové s výsačkou, mali viac veľkosti, tým, že tam aj outlet, mali viac veľkosti a boli za 56 €. Krásne kožené čižmy, ideálny opätok, parádne sedia, nič im nie je, fakt sú nové. No a z tejto kúpy som úplne nadšená, sa mi posúte, že nádherne sedia. No a ako môžete vidieť, tak mám tu ešte jedny čižmy a tiež sú zo Zary, tiež boli s výsačkou, ale už som ju odstránila. Oni sú vlastne vínové a nie čierne. Vlastne to môžete aj posúdiť podľa týchto mojich šiat, že toto je čierne. Boli úplne nové, boli s výsačkou, ešte aj s takouto veľkou nálepkou na podrážke. A tieto krásky, ktoré sú sexy, elegantné, tak ma vyšli 43 €. No a teraz prejdeme na oblečenie. A aby som tu neukazovala len Zaru, tak začneme týmto svetrom, ktorý je od značky Veromoda a tiež som odstranila výsačku, lebo už som si ho chcela obliecť. Veľmi pekný, teplý, nikde nie je poškodený, žiadne zatrhnutie, ako nový, ako z obchodu prinesený. A cena tohoto svetru bola 16,44. Pozerám, že tam nie je ako keby zľava, čiže predpokladám, že to tam bolo prvý deň. No ale ja som si ho hneď uchmatla, pretože je podľa mňa nádherný. Za vynikajúcu cenu som vychytala túto krásnu, klasickú blúzku od značky Calvin Klein. Tu je ešte tiež výsačka. No a prosím pekne, táto krásna košela mi vyšla 27 € a pokiaľ teda aspoň trochu registrujete značku Calvin Klein, tak viete, že tie ceny sa tam pohybujú o dosť vyššie. Nádherne mi sedí, zobrala som si S, viem, že myslím, že z tejto mali dokonca viac kusov, viac veľkostí, čiže tiež to bol outletový kúsok. No a z čoho sa úplne najviac teším, tak je tento prenádherný kabát Zara, ktorý som chcela už minulý rok, ale kým som sa spamätala, tak bol všade vypredaný, pretože toto bol jeden z najpopulárnejších kúskov minulý rok. Tým, že som ho už nevedela kúpiť, bolo mi to ľúto. A hádajte, kde som ho teraz našla za asi polovičnú cenu, aj menej ako polovičnú cenu. Mne sa zdá, že on stál 80 alebo 100 €. Viete, za koľko som ho ja vychytala? Tiež bol s výsačkami. Na Remix Shop stál 35
eur. 35 eur, krásne strihaný, kvalitný kabát v nádhernej farbe, úplne nadčasový, elegantný. Takže toto je najlepšia kúpa z tohoto haulu. Poďme sa povenovať tomu, čo mám na sebe, aj keď musím povedať, že ako sa tak pozerám do displeju, tak keď sedím, tak to tak dobre teda nevyzerá, ale takto vyzerajú tieto šaty zo Zary v stoji. A ja keby môžem povedať, že keby som šaty, tak som práve tieto šaty. Toto absolútne vystihuje, ja neviem, moju povahu, moje vyžarovanie, aspoň podľa mňa, aj moja mama s tým súhlasí. Ja milujem čierne veci, milujem kožené veci, milujem takéto ako keby obtiahnuté, ale nie že obtiahnuté veci, ale také, ktoré jemne rysujú siluetu. A toto sú teda koženkové šaty Zara a vyšli ma 26 eur. Toto je také obyčajné, neobyčajné Zara čierne tričko v takom svetrikovom, veľmi príjemnom materiále, ktoré, ako vidíte, tak je nové, je to veľkosť S a toto som tam vychytala, prosím pekne, za 5 eur. Nové tričko za 5 eur, samozrejme vy na Remix Shope nájdete veci aj za 1,50 euro, aj za 2 eurá, ako v klasickom second hande, ale toto je na tom špeciálne, že je úplne nové, a je krásne a toto vynosím, takéto klasické kúsky vždy nájdu využitie v mojom šatníku. Niečo obdobne lacné, aj toto je to teda klasický taký biely topik, ktorý je krop a ktorý má takéto zavezovanie. Ja som pôvodne myslela, že to budem mať k tejto sukni, ale je to taká iná biela a moc sa mi to k sebe nehodí, plus tá sukňa je mi veľká, ale o tom potom. A tento kúsok, ktorý pravdepodobne v lete znosím, pretože bude to fajn k iným sukňam, alebo k iným šortkám, alebo k iným nohaviciam, tak ma vyšiel 7 eur. No a z čoho som nešťastná, tak je, že presne túto sukňu som si tiež v Zare chcela kúpiť. Ešte keď bola aktuálna, to bolo myslím, že minulý rok, tak kým som sa spamätala, tak mi ju vypredali. No a tu ju mali v outlete, mali aj XS, S, M, L až XL, mali všetky veľkosti dostupné. Ja som si vybrala veľkosť S, ale neviem prečo, pretože ja skoro všetky spodné diely mám veľkosť XS. No a toto, ako môžete vidieť, tak mi je celkom veľké. A tá sukňa, táto nebola až tak v zlave oproti pôvodnej cene, lebo pôvodne stála 30 eur a tu stála 19, čiže až taký deal to nebol oproti ostatným kúskom teda. A ešte mi je aj veľká, ale tak nevadí, posuniem alebo prípadne to dám krajčírke. No a to by bolo všetko k tomuto rýchlemu fashion haulu. Určite kliknite dole, pozrite sa na Remix Shop a vopred sa vám ospravedlňujem za to, že vaša peňaženka zaplače, pretože keď tam uvidíte tie díly, ktoré môžete mať tým, že tam budete nakupovať a koľko môžete ušetriť, tak verím tomu, že tam pomíňate dosť, ale treba si spraviť radosť. Ja sa s vami lúčim, teším sa na vás pri ďalšom videu, budem rada za každý odber, like, aj komentár, všetky si ich čítam. Dajte mi vedieť, ktorý kúsok sa vám najviac páčil a prajem vám pekný deň. Čaute.